Ak hľadáte miesto, kde si skutočne oddychnete, kde vás nečakajú žiadne prerábky, ale len pokoj a relax, tak ste ho práve našli. Volám sa Jan Mokrý a výhradne vám predstavujem rekreačnú chatu len pár minút od Prievidze v smere Lehota pod Vtáčnikom. Túto chatu si zamilujete, je kompletne zrekonštruovaná a vybavená. Rozvody vody s čerpadlom, elektrický bojler na teplú vodu, elektrina 230 V aj 380 V priamo pri chate, nová kúpeľňa so sprchovým kútom a splachovacou toaletou, plastové okná, plastové dvere, nové podlahy, nové omietky, vyvložkovaný komín s krbovými kachlami, plynový sporák v kuchyni. Chata je čiastočne zateplená, má novú strechu a funkčný úložný priestor pod terasou. Nachádza sa v tichej a bezpečnej lokalite, uzavretá osada s vlastným vstupom, ideálne miesto pre rodinu, seniorov, aj každého, kto túži po pokoji mimo mesta. Ak hľadáte hotové riešenie na víkendy, leto alebo aj celoročný pobyt, práve ste ho našli. Zavolajte mi a dohodneme si obhliadku.